Škoda Favorit. Mnohí motoristi sa už pyšne vyvážajú na tomto automobile. Oveľa viac je však takých, ktorí po ňom iba túžia. Nejeden priateľ prišiel do redakcie s otázkou: nemáš známych? Chcel by som kúpiť Favorit. Známosť však nepomôže. O všetkom rozhoduje tzv. Ľudový poradovník. Nepretržite sa striedajú ľudia pred Škoda servisom v Bratislave a strážia každý kus novej Škody. Nedostane ho nikto, kto nie je v poradovníku. Dobrý deň, prajem. Prosím vás pekne, my sme z televízie z Automotorevi. Vy ste tu nám teraz ako zástupcia tohto poradovníka na Škody Favorit? Áno. Mohli by ste nám vysvetliť, akým spôsobom funguje tento poradovník? No tak je to zatiaľ iba medzi ľuďma. Tak neoficiálne a každý zo svojej dobrej vôle tu je. To znamená čo, ak niekto sem príde, tak čo urobíte? No teraz doma záujem, tak sa zapíše tu na a teraz už je momentálne veľké číslo, tak príde až 22.5.89. A teraz, ako my máme napríklad 292, tak my už máme rozpis služieb, každý slúži po 3 hodiny 3 krát. To znamená, že tu držíte službu prakticky 24 hodín denne, aj v soboty, nedele? Áno, stále. Aké máte teraz číslo? Koľko ľudí ste zapísali? 2707 je záujemcov a 268 je predaných. 268 sa predalo v tejto predajni, hej? Áno. A mohli by ste nám ukázať nejaké tie záznamy, ako to tu značíte? No, toto je prvá kniha, tá už je vypísaná. Toto už je popreškrtané, to už je predané. A to už platí ďalej. To je po číslo? Prakticky to máte. Tu je po číslo 2495. Ano. A tu sa pokračuje. Tu sa zapisujú služby. Takto. To je z každej strany. Takto. No. A tu máte posledného zapísaného, áno? Rozbora Milan Malacký. Posledný. Dobre. Ako kontrolujete záujem týchto ľudí? Záujemcov? Tu je vypísané každé číslo. Je tu na dátum a kto sa príde ako zapísať, tak si spraví tu na čárku, že tu bol. Aha. To znamená, že sa musí prísť sem zahlásiť a prejaví záujem o to, že ten Favorit ešte chce. Že stále má on záujem. Podobná je situácia v predajni Mototechny na starej Vajnorskej ceste. Hoci v predajni nepredali ešte ani jeden kus, ľudia si už urobili vlastný poradovník a nepretržite, deň i noc sa striedajú pred predajňou. Súdruh riaditeľ, aká je situácia v súčasnosti s predajom automobilov Škoda Favorit? Predaj sme zahájili 1.9. s kapacitou 10 vozidiel denne. Od 28.9. vzhľadom na výrobnú kapacitu sa znížil predaj 7 vozidiel denne. Dodržujeme to až dodnes s výnimkou pár dní, kedy nám zásoba klesla na 3 vozidla. Akým spôsobom predávate automobily? Akceptujete poradovník, ktorý si robia sami záujemcovia o tento automobil? Tak v zásade treba povedať, že predaj vozidla Škoda 781 je voľným predajom. Vzhľadom k tomu však, že je veľký záujem, ľudia si vytvorili sami akúsi samosprávu a pretože v celku dá sa povedať, že pokojne prebieha celé to zapisovanie a aj ráno ľudia, ktorí majú záujem, bezproblémové, tak rešpektujeme vlastne poradovník, ktorý si ľudia sami vytvárajú až do dnešného dňa. Vy s nimi nejakým spôsobom spolupracujete? Informujete ich o situácii s predajom automobilov? Pre každý deň informuje, koľko vozidiel je pripravených k predaju a aké vozidla. Samozrejme, jedná sa o farby. Pokiaľ sa zníži predaj, tak dopredu informujeme, že proste vzhľadom na výrobné kapacity a naše zásoby je menší predaj tak, aby zbytočne tu nečakali, tak informujeme, koľko sa ten deň vozidiel predá. Myslíme si, že táto situácia je nedôstojná predaju automobilov na našom trhu. Čo si myslíte, kto by mal urobiť nápravu? Nám sa to tiež nepáči, akým spôsobom sa autá predávajú. Pretože zákazník by mal auto kupovať v pokoji, kultúrne a samozrejme, my aby sme v pohode tiež mohli predávať. Osobne sa domnievam a myslím si, že túto situáciu by
vhodným spôsobom malo vyriešiť výrobca, ministerstvo obchodu a ministerstvo financií.